Vítajte pri ďalšej časti. Dneska vám poviem, z čoho sa skladá Bay. No, čiže pred sebou teraz vidíte rozloženého Galaxy Pegasusa 2. Áno, dobre, počujete, 2. No, skladá sa z Faceboltu, zo šrubky. Ďalej z Energy Ringu, prstenec z energie. Ďalej Fusion Hill, kovové kolečko. Ďalej Spin Track, rotačná stopa. A môže vyzerať aj takto. Hej, to má byť vlastne na tom, len na jednom beji. A posledná je špička. Je ich viac druhov, táto je gumová. Väčšinou sa predávajú iba čisto plastové. Gumené špičky majú väčšinou iba útočné veje. Tak z tejto časti by to bolo všetko. Čo by ste chceli vedieť, píšte do komentov. Ja to raz za týždeň, mesiac kontrolujem. Ďalej.